Toto máme dostať 2500 km až domov. Nemá senzory. Kočka! Vôbec nepredpokladal, že ja takedy pôjdem na loďke. Chlapci sú s nami, nie? Kúkaj tu. Kúkaj na nás. Co sme dosiahli. Môžem šikať aj s palubou, ne? Môžeš. Bývalá France. Kúkaj, kde zastaviť na teľomescoch. Ideme do Meka. Neznášam tie kamiony. Nemecko. Posledná pašta automobilizmu v Európe. Nafta, nechcete vedieť. Dnes, všade. Strašné. 5:30 ráno. Tankujeme najlacnejší benzín, čo sme našli. Už sa mi nechce ísť v aute celú cestu do Írska s týma dvoma. Nova. Tak to radšej predám. Find me coffee. Cappuccino zum Beispiel. 6:21. Ale má pri sebe profesionálneho šoféra, takže Smoky tak zvyšujú. weather conditions. Posledných 150 km sa nám takto opeknilo. Ale stoja tu autobusy, auta, čo to nezvládli, lebo gluptáci sebe neznajú kúpiť poradnú Kia Soul, ale tu somariny nakúpia veľké a stoja. Ten strachan prišiel isto. A tu zostaneme. Len jak prejdeme ten kopec, to sa nevie. Pred 2 rokmi som natočil, ako som túto Kiu Soul aj s deckami odniesol kamošovi do Írska. Teraz ideme po ňu, aby sme ju vrátili na Slovensku. A s tým až doma. Kamoši už pri dverách trúbia na celý chod. Máme v pláne po Európy štarte hneď nie Konečne mám dajakú onu. Čau, Júko. Ďakujem, otvor, po fotu. Not with me. Sme tu. Írsko, prší, samozrejme. No, a tu je. Toto máme dostať 2500 km až domov. Čekneme auto. Či je OK. Hop. Sprdí po ovciach? Po ovciach nie. No. Uvidíme, čo sa tu zmenilo. Milan tu má bordel, ale je tu... On nie, ale ja ju otvoriť viem. Tak. Čo tu máme? To, čo som tu nechal. Pozri. Tak, tento keks videl viac Írska ako ja. No tak, keď tu máš vlastný tajný otvor. Berme ho domov, auto to na Slovensku predá lepšie. 3 cesty za mnou, s týmto autom po Európe, 4. asi posledná predo mnou. Držte palce, povalíme veci. A ideme. Cez Írsko, trajekt. A cez Európu. S jednou malou zastávkou. A vyražame. Odjazd. Ja držím v ruke kameru, nech sa napomínať. Hranice len tabule, my sme stále tí istí. Len ďalší príbeh, čo nám album pamäte. Aha, Nemec. Za ním. 2, 3, 4. 48. To asi nebude baterka. Ten motor je zosratý, jak keby nejaký racek. A tu budú racky, tu bude toto jak v Mafii, v tým leveli, co špievali racky. Otvor mi kus oblak. A čo chceš? Čus racky. Čuješ? Vtačíky, zrob zvuk. Dáme do postprodukcii. Nenamáhajš. A tu vedľa nás už je oceán, nie že by bolo vidno, ale cítime ho. Je Dušan, Gelender a oceán. To je moje tretie meno. Točím. Točíme. Lapka.
Naša plťka je pred nami. Ešte proti smeru. Podľa mňa je už 3 Kúkaj tu, dní. aké traktore, Zetori, ty vole. Čakaj, si natočím. Kúkaj tu, aké má traktore nové. Ty vole. Ideme po dobrej strane už, chlapi. To už sme doma? Už sme doma. Ideme na loď. To tu už nám zaviešil a teraz mi zaváž, podsahni to. Dze. Tam, presne. Len keby to podsahlo Milan, a nie ty zrúb. Jak ono. Kšťahnutý amantak. To už Čo ešte to bojím. kive, jak psovi vajca tu. Ja ešte bojím. Co šešilím, začneš. Takže Kika už sa lúči s Irskom. Ahoj, Kika. My je trošku úzko. A už nie sme v Irsku. A už sme na medzinárodných vodách. Sme vonku na palube. Dobre, že ty točíš, že to budem mať aj ja pamiatku. Tak, Tu môžem šikať aj z paluby, ne? Môžeš. budeš mať pamiatku. To dolu. A tu Vybavené sme na loďke a už vypínam telefón. pozdravujem z lode. Takže plavba medzi Dublinom a Francúzskom má trvať asi 18 hodín, ale keďže je pekné počasie, ono to bude trošku menej. No a vyražame na čas. Je to posledná možnosť, keď sa vyspíme, potom 2 dní cesty s jednou maličkou zastávkou kde si v Beneluxe. Už máme naplánované zhruba, to uvidíte. Posledný oddych, máme tu živú hudbu, sme krásne napredu. V lode, Odliv normálne. máme odliv, hej. Od alkoholu nič nezahrajú. Počkaj, Várím, že nás zobere gitaru Milan a rozpúšťajú sa nám trošku. pošpívame. A všetci. Váže spievaš a hudba pôjde do tam. To je najrychlejšie, jak ideme teraz? Nie, že to sme iba na dráhe, kúkaj. Tu máme medzi zelenými a červenými bojkami. A potom vás vypúšťa von. Plno pár vpred. Čo? Potom plno pár vpred. A povedz, že nie je zbytočne veľa vody. Na co? Až slana. Kedy znaš jak slana? Si koštoval? Hej. Vôbec nepredpokladal, že ja takedy pôjdem na loďke. Chlapci sú s nami, nie? Kúkaj tu. Kúkaj na nás. Zde sme. Co sme dosiahli? Naškrapkali sme 300 eur tam. Počkaj, to tu chcem byť. Chcem vyzerať z noci. Fúka! Neskrývaj, že za mne. Za chvíľu budeme milionári. Dušan sponzoruje penieži Veronko, nie ja. A už máme 13:40. Vyber to. Perdia. Íď za ja tu budem natáčať. Prvýkrát Dušan ide na gamblery. Budeme milionári, aspoň Keď to robím. šťastie začne. Toto? Či toto? Toto. Toto? Dušan točí ovocie. Idem ja sebe go povedať. Poď. No. Tak sloníka nepredáš. Nič? Uj, koľko čarný. Môže byť 3 aspoň. Na karte plný svet, zábery, čo stihnem skôr, než zmizne ten deň preč. Rodina, partia, jeden veľký bláznivý kruh. Keď ideme cez Európu, srdce búcha ako druhý motor.
Cvink, 20 € raňajky, dobré ráno. Tam je pevnina. No, skačme. Hej, bývalá France. Tu je náš peklostroj. Našli sme tu moje CDčko pred 2 rokov. To je jediná hudba, čo máme. Daj to naplno. Čo to ide? Už. Spieva ďalej. No, kde to sme? Kde to sme? Alcatraz nie. No, kde si vo Francúzsku pred Parížom. Boli sme sa nájsť v jednej luxusnej reštike na obed a ideme ďalej. Prečo si sa rozhodol Kiel predať? Mi povedz. Lebo mi treba robiť STK na Slovensku a už sa mi nechce ísť v aute celú cestu do Írska s týma 2 znova. Tak to radšej predám. Kilometre v hlavách, na karte plný svet. Hľadajte, kde sme. Ale dnes vám vidno. Tam je väža Eiffla. A tu je vlak. Jaké mrakodraky, nie? Tu by že uživil Spider-Man už. Tu býva. V lete. Máme tu všetko Francúzi. Peugeot, Aj tu je Peugeot, aj tu je Peugeot, aj pred nami je Peugeot. Peugeot nevie Peugeot. Tu ideme popod vodu? Sejnu. Popod Seinu. A toto budeš mať také najvyživnejšie video, lebo sme sa trošku zbačili a začíname rozprávať po slovensky vo videách. My sa zbačili. Ten motorkáre tu krížom krážom, akože nech sa na mňa nikto nehnevá. Trošku do húry ideme. A tu čo je toto značka tu? Toto? To sú štvorec. Však tu iba, že Môžeme tu ísť? Renault only. No však a my máme Kiel. No, No aha. široko daleko nijaká. Táč, že ja budem mať nemalé oštárosti. Tam dáš žone, nie? Pesničku. Za muže. Ten deň preč. Rodina a partia, jeden veľký bláznivý kruh. Keď ideme cez Európu, srdce búcha. Soleil je slnko. Majú tu drive-thru. A tam je aj záchod, aj káva. Tu je restaurant, dajaký Levant. Levant. Soleil je slnko. Tam môžeme ísť aj tam, alebo tu. Alebo aj tu. Zabodaj možno. A tu už cetka už práta. Tu práta. To ideme ďalej. Idź dalej. Cetka pratajú, už tu ísť domu. A hore do tej onej Soleil. Či do Mekača. Soleil je slnko. Však povedz, nemám inš. Však neznám, to tu pre postihnutých. To sme správne. Kúkaj, chce zastaviť na teľomescoch. Ideme do Mekača. Neznášam tie kamiony. Vůbec je náročný. Zmena No. na šoférskom poste. Konečne šofer. V tom nedom. Tak je to tady. Konec roku 1985, jo? Debí je teda 28 let. Za naše vojáky a ostatní, který Irán zmrzačil a Tak tankujeme tu. Tipy bola.
po benzínke v Luxembursku. Idem ja. A ideme do mesta. A trošku vystrieme nohy. A uvidíme, či sa prejdem, či ak sa bude chlapcom chcieť. Sme cca na polceste. Toľko máme kilometrov za sebou. Ešte nás nejakých vyše 1000 čaká. Čiže je 20 minút po polnoci. Takže dneska snáď prídeme domov. Cena benzínu vo Francúzsku euro 90 až euro 99, Luxembursko euro 76, v celom štáte rovnaká. Nafta, nechcete vedieť, roza, dnes, všade. Viedeň, Praha, more, hory, všade niekto spí. Otco zjavne v GPS. Tak jak v každom veľkom meste majú tu aj oni vlastného muža na koni. Zastav, ešte toto chcem mať v rámu. Ja točím, ako tancujem v dáždi pri... No a domov máme nejakých 16 hodín a 1380 km. Na parkovisku pizza. Tak poďme. Nech to stihneme ešte. Kámo, skúšam prvú vetu v cudzom jazyku. Deutschland, Nemecko. Posledná pašta automobilizmu v Európe. Sme niekde v polke Nemecka. Je 5:30 ráno. Tankujeme najlacnejší benzín, čo sme našli. Hej, vidíš dobre. Inak aj 2,60. No to je lacnota. 2,50 nafta. Strašné. Máme ešte nejakých 400 na hranice. Poliaci dali lacnejšiu. Zatiaľ najväčšia drahota v Nemecku, čo sa týka benzínu. Idem ešte ja chvíľku, potom Inko. Povedz dačo po írsky. Po írsky? No. Mária Henrieta Poteková. Neznám. Na vrchole Čo sa nám naučil nič? Nie, viem, jak sa povie ahoj. Ako sa povie ahoj? Pokmahon. Gokmahon, to je po japonsky. Čo sa pokazí, raz bude punchline v klipe. Aj keď zabludíme znova, príbeh bude vypnutý len v noci. Kilometre v hlavách, na karte plný svet. Závery, čo stihnem skôr Je správna odpoveď. Hey Google, find McDonald's. Máš opaky, co sme už prešli. Není to dokonale, povedz. Hey Google, find me coffee. Cappuccino zum Beispiel. Sme pred Pražďanami, ideme na kávu, máme domov jednu kávu. 720 km a asi 9 hodín cesty čistého času. Čo znamená HG? Horný mangán. Nie. Horčík. Sodík. To zmiešaním mangánu a horčíka. Vzniká sodík. Ešte Zapínam už smerovku. zaujeme manéver. Pristáva. Toho som chcel povedať. Díky. Chvíľku oddychu nezaškodí. Lebo dnes ľudia štartujú na mesiac. A my štartujeme domov. Čo to máš vidno? Kofeín, kokain. Tam na tejto pumpe máme z tamtého videa, jak tu stojíme. Jukáš sa naťahuje a za ňou je hento. Hej, hej. Pozrieť na spal. A je tam tvoje auto. Ale všetko je v podstate rovnaké. Všetko je rovnaké. Že mesto Ivky máš Dušana.
Hej. Naťahni sa. Daj O, L. Potom C. A potom už by si Co mal mám dať. O, L, C. Napíš, hej Google, A domu. to počkaj, to mám bezplatné? Zamieřte na severovýchod. Google je bezplatný. Ešte dáva bezplatné ono. Daj trať, či onú trasu. Keby som videl si to telefónom, by som si pomohol. Tu daj to 3 ďobky. Daj možnosti. Prvé hneď. A dáš bezpoplatnenie. Máš. Oho, Ideme, hej. tu nedávate ručnú. Začiatok je najdôležitejší, prvý krok. A za ďalší ručnú. Môže byť, že my už pôjdeme. Pomaly. Ktorá tam ideme? Nemá senzory. Zašto si rečala, že tam ísť, kade som prišiel. Že som vešiel do Však tu idem, nie to co? Miemko, čo si zažil najlepšie s týmto autom? Čo ti bude na ňom najviac chýbať? Že nikdy ma nesklamalo, nenechalo ma nikde stať. Ešte nie sme doma. Áno. Myslím, že už nemá byť aké iné bez toho. Bláznivý kruh, keď ideme cez Európu, srdce búcha ako druhý motor. Kilometr v hlavách, stovky merajú nám čas, ale každý nový víkend kričí ver ma znova. Vezmi ma, ak sa raz stratím, tak len medzi vami viem, že najkrajší film, čo točím, žije práve teraz v nás. Sme v Poľsku, nie za hranicou. Cena benzínu je 0,0. 6,21 môže byť. 6,21 je prosím pekne euro 45. Euro 45? Tu aj kanister. A máme aj 2 litrovú fľašku. Boli sme sa nájsť za Vroclavou na Orlenke pumpe, je to taká reštika, odporúčam, dám to tu desi, že by som si to uložil pre seba. Hlásim sa v Vroclavi, tam je to reštiky. A inak benzín 6,21, čiže euro 45, necelých, nafta 7,60, to je takých, neviem, 4,5 dačo. Super. A nie len pre Poliakov. Zatiaľ najlacnejšia asi, jak na Slovensku, tam to je tak 60 časy. Ideme ďalej, ešte natankujeme tu. Zbytok ja. Ja sa dá poradný šofér, už to pôjde. No čo? Nemám. Daj, teraz ja. Či co, ha? Dušan šoferuje. Rovno viem. Už nie treba mu veľa sa učiť. Roček, 2 a bude dobre. Ale má pri sebe profesionálneho šoféra, takže Smogy tak nebudem. a profesionálny pasážier. Passenger Princess. Prečo mi nedávaš, ak som hodinu a pol šoférom? Máme zapchu. Nie všetci, ale momentálne máme. Ešte 202,5 tisíc. To tá železnica. Weather conditions. Posledných 150 km sa nám takto opeknilo. Sme přijeli velebnosti. Fuitajbl. Fuitajbal, kde sme to přijeli? Toto je nový targ. To, čo vidíte. Po šnehu, po kolena. Toto som čakal, že bude na Karatuilu. Šnehu po kolena, keď klekneš, hej? Musíš sa kus postažiť, ale... Pekne, že povajce. Že ideš a zaboríš na dobičko.
Máš budú to zbytočne zaberece, nebudem stať si s ním. Dáš ono, toto archívne zabery, že jak Dušan dáva na dobičko do šnív. Dúfam pevne, že nemám také. To natočíme postprodukčne. Dáme si horálku. No došli sme na Slovensko. A tu zostaneme. Len jak prejdeme ten kopec, to sa nevie. No, to už bolo to zaujímavé. Ja som tu išiel na mopede a som všetko prešiel. Dobre. No na Slovensko sme došli. Či dojdeme aj domov, to nevieme, bo tam sa stojí. Ale táto Kia to prežila 4 cesty Európou. Posledných pár kilometrov pred nami. To už dáme. A ide na predaj, takže keď ju niekto zbadáte na cestách, tak ju pozdravte od nás. A my si dáme tú horálku, čo bola v Írsku. Roky. Čaute. Len do súbojov, keď sa vrátim domov. Ja ten šum Natáčam video s komentárom situácie. Dušan bojuje za kormidlom, to je to naše lode. Ale stoja tu autobusy, auta, čo to nezvládli, lebo gluptáci sebe neznajú kúpiť poradnú Kiu Soul, ale tu somariny nakúpia veľké a stoja. Dole zgržené autobusy, tam sme tesne prešli. Tu už máme miesto. Tu už tlačia, lebo nemajú ďalší, co nemajú Chochmes, jak Salaj Milan, na Kiu Soul. No, takže by som to mohol aj použiť. Takže Chochmes a ideme a tak, že ešte predbehneme za tých dvoch. To teraz už mi ide auto. No, Ja to už nebojím. tak ja ho nepredám, človeče Maži. Ja sa bojím, že ho nepredám aj tak, aj keby som chcel. Ale kokaj tu, to je stroj, to není auto. To je stroj, s tým binzeš aj Pánu Bohu do oken. Bo z toho tú Kiu som nezažil už len toto. To je posledný diel do skladačky. No, ale vidíte, že z tých 10 autov, co sme minuli, je Kia Soul najlepšie. Lebo po tých dvoch, co prešli, sme dobehli. Keby takto z vás potreboval poradiť s nákupom dobrého auta do terénu, aj potešiť rodinu, do mesta, všetko v jednom, ľudne sa ozvíte, pozrieme sa na to. Alebo keby ste chceli kúpiť toto auto, tiež sa môžete kľudne ozvať a sa dovidíme.